Som Michal Zakarovský a som finančný riaditeľ skupiny Agel na Slovensku a v Čechách. V skupine pracujem už 7. rok a zastávam tiež pozíciu člena predstavenstva spoločnosti Agel. Zabezpečujem nielen riadenie všetkých procesov v oblasti financií, ale keďže som zodpovedný aj za dosiahnutie hospodárskeho výsledku, aktívne sa spolupodielam na riadení aj ostatných oblastí skupiny. Skupina Agel je najväčším súkromným poskytovateľom zdravotnej starostlivosti na Slovensku a v Čechách. Máme 32 zdravotníckych zariadení. Našich 15 000 zamestnancov sa každý deň stará o chod 1900 ambulancií a 5500 lôžok. V našich pôrodniciach sa narodí jedno malé mesto. Minulý rok to bolo viac ako 12 600 detí. Medzi najväčšie úspechy rátam hlavne to, že v týchto ťažkých časoch nám naša ekonomická sila umožnila zvyšovať a udržiavať investície do modernizácie nemocníc. Musím tiež spomenúť aj skutočnosť, že sme v rekordne krátkom čase 8 mesiacov sprevádzkovali prvé súkromné kardiochirurgické centrum na Slovensku v Košiciach. Za toto patrí celému tímu na čele s profesorom Sabolom veľká vďaka a uznanie. Aktuálnou akvizíciou 3 nemocníc tohto roku sme upevnili naše líderstvo na slovenskom trhu. Nominácia v ankete CFO roka ma veľmi potešila a je výsledkom ťažkého, ale zároveň zaujímavého roka, v ktorom sme všetci zistili, že musíme byť pripravení na veľké kritické udalosti vo svete. Samotná táto nominácia je úspechom nielen môjho finančného tímu, ale vďaka patrí všetkým našim zamestnancom. Pretože v práci, ale nielen v nej, sa snažím obklopiť šikovnými ľuďmi, pretože úspech je vždy výsledkom tímovej práce. A našou najväčšou spoločnou motiváciou je zlepšovať naše zariadenia tak, aby sme pacientom vedeli pomôcť skôr a lepšie. Mojou hlavnou oporou je manželka, a dostatok energie a chuti do práce mi dodávajú starší syn a mesačné bábätko. Vo voľnom čase som sa zvykol venovať športu a aktivitám v prírode a plánujem sa opäť k tomu vrátiť. Venujem sa cyklistike, turistike, behu a skialpinizmu. Takže na práci s Michalom si veľmi cením jeho trpezlivosť, jeho prístup individuálny ku každému z členov tímu. Vždy sa nás snaží motivovať, je veľmi cieľavedomý. Vnímam to najmä za posledné obdobie, kedy COVID zasiahol zdravotníctvo. Bolo to veľmi náročné obdobie aj pre nás v oblasti financií, ale spolu sme to zvládli a je to práve vďaka Michalovi, že nás udržal ako tým pokope a vždycky nám dal dostatočnú motiváciu na to, aby sme boli ochotní napredovať a rozvíjať sa a pomáhať jemu v práci. Tak Michal Zakarovský je prirodzeným lídrom, rozhľadený človek nielen v oblasti financií, ale aj celkovo v živote a preto si myslím, že je to správna voľba na CFO roka 2022.